Ti sta tanto ma come so sa? Pojď tu, pojď ku mně. Pojď ku mně, tu pojď. Pozrite, tu se postala, pozrite se na řeč. Ještě pozerám. Tetuška, která se ti nejvíc páčí? Filipko, která se ti nejvíc páčí? Že se mi páčí iba to fialové. Fialové? Dlhý. Taky to dlhý. S takým dlhým sosákom? Ano. Že se mi to páčí. Aha, aká táto? No to je ale směšná. Filipiš, mi se páčí táto modrá žlutá. Je to všetky pekné. A toto pásikava, Filipko, pozri, z toto pásiky. Ano, ano. Ano, ano. Pusí se. A toto. To se mi páčí. To se mi páčí. A víte, mi se páčí? A pozrite se, táta, jak se vás dívá. A táto se komu páčí? A ne, ne. Čo, je to veľmi ticho, papa. Lebo no, tak každý chce dostať čo najviac potom. Sa veľmi, veľmi potom. Dá sa kúpiť. Dá sa kúpiť rybky v exeterii. Ano. A Nemo je tam. Keby mali jedného Nema, vieš? Aha. Čo je tam, Filipko? To nie Nemo, iba jeho. Ale je to Nemo. A kedy ste videli vy Nema? Fotia pod vodou, rybky. Vidíš, ak má rybky na nohách? Kde je ten šalo? No. Šalo. Ďalší. Pozri, aké má zuby. Na to poďme, ďalej, poďme, poďme. Na to poďme, ďalej. Áno, máme čas. My poďme ďalej, potom už aj koni zapoďme domov. Aha, nie je. Tu je hore, tu. Ale nechcem. Ja viem, že nechceš, ale ja chcem. Take a picture here. It's like a lot of. I know. There's a lot everywhere. Sardinky, Sarka. Ano, ale až sa s ní hlava točí, však toľko ich je. They're moving a lot. Look. Čo je to, Mituška? Pozri, aké má dlhé nitky, vidíš? Ideme ďalej, tato. Počkajte, máme čas. Poďme ďalej, tak sme zapomínali. Pozri sa, aké má dlhé nitky.
Let's go one more to the Amazon rainforest. She's here. Hey, Sophia, we're going to be over on this bench over here. You're supposed to get Kam ďalej, Filipko? Čo je to, Filipko? Hviezdička. Áno. Áno, to je Filipko, hviezdička. Počkaj, to je kamera.